keď chybu strieda chyba, alebo prečo je veľmi nebezpečný šach na 1. či 8. rade. Aj o tomto bude dnešné video a dnešná ukážková partia, ktorú som si pre vás nachystal a ktorú som sám odohral na šachovom portáli lichess.org. Len pre správnosť pripomeniem, že tieto partie boli v bleskovom tempe, teda tempom 3 minúty na partiu a 2 sekundy na ťah, a bleskové partie by sa po správnosti nemali analyzovať, pretože v nich vzniká veľa a množstvo hrubých chýb, čo napokon uvidíme aj v tejto partii, ale našim cieľom nie je hĺbková analýza, ale skôr si ukázať na praktických príkladoch rôzne taktické motívy, ktoré vydávame v knižkách, v rôznych YouTube-ových videách alebo na šachových tréningoch, o ktorých sa učíme, a takýmto spôsobom si vieme aj ukázať, ako vyzerajú reálne v praxi, ako sa k ním vieme dostať, ako ich vieme využiť alebo ako si na ne dávať pozor. Čauky mňauky, moje meno je Mišik a verím, že aj vďaka týmto tematickým videám sa vaša hra oveľa zlepší. V tejto partii som bol čierny a hrala sa francúzska obrana a v zásade hral som teda so silnejším súperom a nemal som túto, nechcem povedať, že veľké ambície, ale jednoducho v tej francúzskej obrane som sa snažil ísť do nejakej, poviem tak, že vyrovnanej koncovky. To znamená, že som sa snažil jednoducho vymieňať figúry a postaviť tú partiu aj na tom, že tomu bielemu vlastne teraz vzniká izolovaný pešiak v centre, ktorý samozrejme má svoje výhody, ale má aj svoje nevýhody. No a ja som to chcel postaviť práve na tom, že možno v nejakej koncovke ťažkých figúr ten pešiak môže byť nejakým cieľom útoku. No ale to sme veľmi ešte ďaleko, takže poďme sa pozrieť na partiu, ako prebiehala. Ja som sa teda snažil, za chvíľu to uvidíme, vymieňať alebo teda vymeniť tie figúry jednotlivé, prejsť potom do nejakej možno koncovky. Takže partia sa jednoducho vyvíjala. Tu treba obsadiť ten slopec, ktorý tu je jediný. Výmena veží, výmena ďalšej veže. No a on teda s tou vežou ustupuje a tu som si to ešte v tej chvíli ako keby úplne neuvedomoval, ale možno že aj tak akože tak podvedome áno, ale v podstate keď sa na to pozrieme, tak toto je úplne taký ten klasický, typický príklad, ktorý vydávame v knižkách a ktorý ste určite videli aj na x iných videách a takých akože, že toto je typická začiatočnícka nejaká chyba alebo matový obrazec. A to je či biely alebo čierny, teraz je to fakt jedno. A vlastne postavenie kráľa a všetci teda pešiaci sú v tej základnej pozícii, čo je ako keby úplne v poriadku, pretože je to najsilnejšie postavenie tých pešiakov, lebo obraňujú priamo toho kráľa, ale má to jednu ako keby nevýhodu, že pokiaľ na tej prvej rade alebo na tej 8. rade nebude ťažká figura a naopak dostane sa tam superová ťažká figura niekde, tak veľmi ľahko vlastne práve vďaka týmto pešiakom vieme dostať mat. No a toto bola taká ako keby, ja nechcem to nazvať, že light idea alebo light motív toho celého, ale bolo to ako keby ešte veľmi také abstraktné. Každopádne ja som sa sústredil teraz na toho D5 pešiaka, že vlastne to bolo zo začiatku aj tej partie taký ten prvotný zámysel toho môjho útoku. No a tu som teda veľmi ambiciózne išiel strelcom na C6 a moja jednoduchá predstava bola, alebo tá pasca, keď to tak poviem, bola práve s útokom na tú prvú radu, v tom zmysle, že ak by teraz on toho strelca zobral, tak by mohla nastať takáto jednoduchá kombinácia, že vezmem dámu, on vezme dámu a práve vežou na tej prvej rade dáva mat. No on sa tým nenechal ako keby zlákať a práve si tu spravil také okienko H3, aby s tým kráľom v prípade toho šachu vlastne mohol jednoducho uhnúť, odísť. No a teraz vlastne už naozaj toho strelca môže vyhodiť. No ja som stále asi žil v tom, že ten kráľ tam akože nemôže odtiaľ odísť. No a jednoducho som toho pešiaka vyhodil a hovorím si, že však dám tam potom nejaký šach a bude to dobre pre mňa.
No a tu vlastne prichádza to, že strieda, že chybu strieda chyba. Aké je to veľmi vetkavé, no a v tých bleskových partiách samozrejme je to ešte o to viacej umocnené, ale vlastne tu ten motív, na ktorom ja som ešte dva ťahy dozadu rozmýšľal, že dať vlastne nejaký mat na tej prvej rade, tak tuto mohol spraviť jednoducho ten biely, pretože ten biely mohol teraz pomerne jednoducho spraviť to, že vyhodil by proste toho strelca. Ja ho vezmem teda jazdcom, ale vlastne mohlo to pokračovať takým spôsobom, že on teraz vezme toho jazdca a všímame si, že ten biely má o figuru viacej. No a pointa je v tom, že v podstate ten motív, s ktorým ja som pracoval, zisk dámy, tu v tejto chvíli nefunguje, a to z jednoduchého dôvodu. Ten môj motív bol taký, že, alebo teda ukážme si, čo sa stalo v partii. V partii sa stalo to, že ten biely vlastne vyhodil strelcom na H7, dal mi šach, tak OK, ja som to zobral. Teraz on akože zobral dámou na D5 a vyzerá to, že vlastne ten biely ako keby vyrovnal tých pešiakov, a tu prichádza veža E1 šach, a síce nie je to mat, ale vlastne ten biely prichádza o vežu alebo v podstate o dámu, pretože keď vezme tú vežu, tak prichádza o dámu. Ak by kráľom uhol, môže uhnúť. No vlastne nemôže uhnúť na H2, pretože tu vlastne to blokuje tá dáma, takže musí to iba jednoducho vyhodiť vežou a prichádza o dámu a tým pádom partiu stráca. No ale čo tu mohol spraviť ten biely? On sa mohol úplne na toto strelec H7 proste vykašľať a mohol to spraviť inak. Mohol hneď dámo zobrať na tom D5, a toto bola vec, čo ja som si vlastne vôbec neuvedomil, pretože práve vďaka tomu, že ten strelec to vyhodil na H7, tak mi uvoľnil cestu pre toho kráľa, čo v tejto chvíli nie je. A tu som ja stále pracoval vlastne s tou myšlienkou, že dám veža E1 šach, a vlastne on keď to musí s tou vežou vyhodiť, tak príde o dámu a ľahko vyhrám. Ale ja som vlastne nepočítal ten jeden ťah ako keby dopredu alebo ešte ďalej, a on by to jednoducho zobral, a ja keď vezmem tú dámu, tak teraz prichádza mat na 8. rade, teda to isté, čo mal ten biely na prvej, tak tu prichádza na 8. A je to jednoducho mat. Ten čierny prehral napriek tomu, že má teda dámu a že ako keby v tej kombinácii získal nejaký materiál. No, to znamená, takto som to mohol jednoducho prehrať. Ale tu sa mi na tej partii páčilo, že vlastne tá slabosť tej prvej, respektíve tej 8. rady v obidvoch prípadoch nejakým spôsobom zavážila, ale ten biely sa tu jednoducho nejak tak ako keby, nechcem povedať, že zbláznil, ale proste tým strelcom potom zobral na tom H7, čím vlastne zachránil môjho kráľa a spravil mu nejaké také okienko. Každopádne mat na 8, respektíve na prvej rade, keď vidíte pešiakov takto pred kráľom bez toho povestného uška, teda nejakého H6 alebo napríklad H3, že ten kráľ nemá kde ustúpiť, myslíte na to, že obsadenie prvej poslednej rady ťažkou figurou môže viesť veľmi jednoducho k matu, napriek tomu, že váš súper bude mať materiálnu prevahu. Ďakujem vám za pozornosť, verím, že sa vám toto video páčilo. Pokiaľ áno, budem rád za váš like, dislike, komentár, odber tohto kanálu. No a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.